Pobolievajú vás niekedy krčné svaly? Áno, presne tieto, ktoré sa tiahnú úplne od koreňa ucha až dolu po trapézy. Je to z toho, že buď máte zlé sedenie, alebo nedaj Bože, ležíte na gauči so zalomenou hlavou a potom práve tieto svaly trpia. Ja vám teraz ukážem takú jednoduchú automasáž, ktorá vám tie svaly uvoľní a zároveň sa budete cítiť lepšie, budete lepšie držať hlavu vo vystretejšej polohe a niekedy to pomáha aj pri bolestiach hlavy. Táto masáž sa môže robiť na sucho a v podstate tento sval, ktorý tu vystupuje, vy ho vnímate, vidíte aj cítite, uchopíme obidvoma rukami, čiže urobíme si takýto hák. Dobre, a začneme od seba vyťahovať. Čiže zachytíme v strede a vyťahujeme od seba. Môžete ísť vyššie, vyťahujeme. Nebojte sa to silnejšie chytiť. Dobre? Tu ide o to, aby ste cítili ten masážny ťah, ako idete takto od seba. Môže vám zčervenieť pokožka, to znamená, že sa sval prekrvuje a to je dobré, pretože vtedy sa vlastne všetky živiny dostávajú tam, kde majú byť. Dobre, to isté urobíme na druhú stranu, čiže chytíme vlastne takými ohnutými palcami, prstami. Dobre, a vždy zachytíme, ťaháme od seba, stisneme sval, potiahneme od seba, stisneme, hej. Nebojte sa ho uchopiť, nemôžete si poškodiť. Dobre, a teraz ešte urobíme takisto taký pohyb masážny od seba rukami. To znamená v strede, a vyťahujeme. Jednou rukou ideme smerom hore ku koreňu ucha a druhou ideme dole k trapézom alebo ku kľúčnej kosti. Dobre, urobíme niekoľkokrát, to isté pôjdeme na druhú stranu. Samozrejme, že toto môžete robiť aj 10 minút, je to fantastické, budete sa oveľa lepšie cítiť. Teraz budete držať hlavu oveľa v lepšej polohe. No a napíšte mi, ako vám pomohla takáto automasáž, keď sa chcete pridať na naše BioFit pobyty, ktoré prebiehajú pravidelne, tak choďte na moju stránku www.zora.sk a rovno sa môžete pozrieť aj do e-shopu, kde nájdete veľmi zaujímavý produkt na to, aby vaše klby, šlachy, pleť a vlasy viacej netrpeli. Ostaňme zdraví.